človek to nečakal, takže o to proti Slavii samozrejme, že nejaké balóny ma trafovali, takže aj so šťastím, ale myslím si, že celý tým prispel k tomu, že sme, nie že zaslúženie, ale aj so šťastím vyhrali. Na Slavii bolo vidno, že mali ťažké nohy z ťažkého zápasu na Chelsea, takže určite pre nich to musel byť náročný zápas. Zachytal ste si hodne? Už od začiatku Slavia naznačila, že to bude náročný zápas. Že mají těžké nohy, tak počítali jste s tím dopředu, že by to mohla být vaše výhoda, nebo ne? Nekalkulovali sme s tým. Tým, že sme nevyhrali 4 zápasy v rade, tak nechcem povedať, že bola nejaká panika, ale už bolo na čase nejaký bod. A tým, že sa superi dotiahli z kategórie zostupovej, tak už ten tlak narastal. Pre nás len dobré, že sme sa s tým vysporiadali a paradoxne v najťažšom zápase sme zabrali. Každopádne už nemôžete ale skončiť v té 6, mrzí to? Ako z toho pohľadu, čo sme predviedli, tie 4 zápasy, respektíve tie prvé 3 kola sme nezachytili, tak chcem povedať, že môžeme byť radi tam, kde sme, ale vážiť si toho, ale mohlo to byť lepšie samozrejme. Takže samozrejme, že to mrzí tá prvá 6, ale treba si pozrieť aj do zrkadla a otvorene si povedať, že tie výkony na jar neboli optimálne. Ty to asi budete chtít napraviť v tom play-off, že? No samozrejme. To je ako iná cesta nevedie, než si trošku to meno pošramocené zlepšiť. Tešíte sa na to, je to něco nového? No samozrejme, tak ja som to v živote nezažil play-off, možno na Slovensku raz, ale je to tako, pre mňa to bude novinka, asi aj pre každého nového hráča to bude novinka, takže teším sa na to. To je to práve, no, to je psychika v hlave. Človek už odráta sekundy, už aby bol koniec a pozrite sa na tabulu ešte 10 minút, takže to sú najhoršie veci pre futbalistu a našťastie s úspešným koncom pre nás. Takže aj už bolo aj vidno na chalanoch na Slavii, že majú toho dosť. Takže pre nich to musel byť tiež náročný zápas. Co si říkal na tú střelu Adnana? Videl si to, že to letí do bránky z bránky, že to bude do té šibenice? No a sprvo som neveril tomu, ale už keď padala, tak to vždycky smrdí. Vždycky tie strely z diaľky sú tak nevyspytateľné pre golmana, strašne ťažko riešiteľné a myslím si, že v tomto nemal golman sebe menšiu šancu. A tam takhle si tříví i na tréninku, nebo spíš ne? Takhle to lepí? Áno, na tú stranu určite. Na tú stranu určite. Mu to lepí. A my sme sa skôr aj potýkali pred tým zápasmi, že vždycky ideme sami na golmana a vždycky sme ho trafovali a teraz paradoxne z veľkej diaľky to trafil fantasticky. Čo najvyššia pozícia. Vyhrať čo najviac zápasov, čo bude môcť. Už teraz nadchádzajúci zápas, už teraz si oddychneme, pooslavujeme deň a do Boleslavy zasa s víťaznou mentalitou naviazať na tento výkon.